Ahoj, volám sa Diana a toto video bolo úplne generované prostredníctvom umelej inteligencie. Integrácia umelej inteligencie do robotiky mení priemysel, zdravotníctvo a služby, otvára nové možnosti. Od autonómnych vozidiel po priemyselné roboty, zlepšujúc bezpečnosť a produktivitu, umelá inteligencia revolučne mení spôsob, akým pracujeme a žijeme. V zdravotníctve roboti poháňaní umelou inteligenciou vykonávajú presné operácie a diagnostiku, čo vyvoláva obavy ohľadom zodpovednosti a súkromia pacientov. Avšak s týmito pokrokmi prichádzajú nové výzvy pre zákonodarcov, aby vytvorili regulácie týkajúce sa bezpečnosti, ochrany údajov a ľudských práv. Keď roboti spracovávajú veľké objemy osobných údajov, zabezpečenie súkromia a etických štandardov je kľúčové. Budúcnosť umelej inteligencie v robotike sľubuje obrovský potenciál, ale vyžaduje si vývoj jasných právnych rámcov na zabezpečenie bezpečného a zodpovedného používania. Evolúcia umelej inteligencie v robotike môže zmeniť spôsob, akým žijeme, ale len ak zavedeme správne regulácie na ochranu spoločnosti. Kontaktujte Crowdy AI a poďme spolupracovať.